Myslím, že vaše vystoupení povede k velkému zamyšlení a nyní naváže vystoupení na dálku, vlastně přes video, pana doktora Jána Lakoty, CSC, onkologa ze Slovenska, na téma onkologická onemocnění po očkování proti covidu. Pane doktore Lakoto, máte slovo. Dobrý deň, prajem. Predovšetkým by som veľmi rád poďakoval organizátorom za to, že ma pozvali na túto prednášku. A dovolte mi začať. Vážené dámy, vážení páni, onkologické ochorenia proti covidu je možné charakterizovať asi nasledovne. Poprvé je to výskyt onkologického ochorenia v nižších vekových skupinách. Po druhé, je to vysoká biologická aktivita maligného nádorového procesu, zátvorka, rýchly rast, rýchly rozsev a po organizme metastázy, pričom pacienti majú v podstate veľmi krátku anamnézu ochorenia s tým, že v čase diagnózy sú už prakticky nevyliečiteľní. A po tretie je to rezistencia na podávanú protinádorovú terapiu, pričom tá optimálna terapia, ktorá sa takýmto pacientom podáva, je menej, respektíve málo účinná. Dovolím si to rozviesť viac ako podrobne. Poprvé, výskyt onkologického ochorenia v nižších vekových kategóriách. Čiže pacienti sú mladší. Malignita nie je pre tento vek typická. Poviem príklad, ktorý poznám osobne, alebo ktorý ma konzultuje osobne. Išlo 24-ročnú osobu, ktorá má zhubný nádor hrubého čreva, má pričom metastázy v kostiach, v pečeni a v pľúcach. Anamnéza toho, že sa nemá dobre, má zhruba 4 týždne. Po B, teda vysoká biologická aktivita maligného nádorového procesu, rýchly rozsev po organizme a rýchly rast. To znamená, že v tomto prípade zistenia ochorenia pacienti majú veľmi krátku anamnézu ochorenia, to znamená, anamnéza je to, čo ten pacient ako sprevádza a v čase diagnózy, a to treba zdôrazniť, sú už nevyliečiteľní. Príklad. Išlo o 54-ročnú osobu, ktorá mala zhrubný nádor močového mechúra. Iniciálne síce bola 4. štádium, to je vždycky, keď sa vyskytuje metastáza a tá metastáza sa u nej vyskytovala v bedrovej kosti. A po zahájení terapie, podotýkam optimálnej terapie, zomrela do 8 mesiacov, pričom sa u nej objavili metastázy v pečeni, v pľúcach, na pobrušnici, v kostiach a v mozgu. A to bodu 3, alebo bodu C, rezistencia na podávanú terapiu, protinádorovú terapiu. Aby bolo jednoznačne jasné, tej pacienti sa im, obrazne povedané, šije liečba na dané onkologické ochorenie. A tá terapia by mala mať akúsi odozvu, ktorá je daná vlastne empíriou a všelijakými štúdiami. A v tomto prípade šlo o 40-ročnú osobu. Iniciálne to bol karcinom prsníka, jedného prsníka, druhé štádium, čiže pomerne nízke štádium. A po trojmesačnej optimálnej liečbe sa objavili metastázy v druhom prsníku, v pľúcach, v pečeni a v kostiach. Pacientka zomrela. Mechanizmus vzniku tých fenoménov, ktoré pozorujeme, môžeme v podstate rozdeliť do troch, v zátvorke dvoch skupín. Poprvé, domnievame sa, a všetko budem hovoriť o domnienkach, že ide o poruchu imunitného dozoru. Po druhé, môže sa jednať o iniciáciu maligného procesu a maligného nádoru, ktorý je malignejší, zhubnejší a agresívnejší ako doteraz popisovaný typ nádoru. To súvisí s tou spomínanou rýchlosťou rastu, rýchly vznik metastáz. Metastázy sa vyskytujú v atypických miestach. Rezistencia a vyskytuje sa samozrejme, čo som spomínal, rezistencia na podávanú optimálnu terapiu. Tie atypické miesta, aby ste iba pre informáciu, typický príklad je karcinom prsníka, ktorý prakticky nikdy nemetastázuje do obličiek, no ale títo pacienti doslova sú prerastení nádorom aj v tých oblastiach, ktorých sa tie metastázy prakticky nikdy nevyskytovali. No a samozrejme, tie dva body sa dajú spojiť a vzniká istý tzv. Synergetický efekt.
ako by sme si to asi vysvetľujeme. Tak k tomu bodu A, zlyhanie, respektíve porucha imunitného dozoru. Aby bolo jednoznačne jasné, každom nás je imunitný dozor, ktorý dáva pozor na vznik nádorov a ktorý dokonca nádory v tej iniciálnej fáze eliminuje. Dá sa o tom diskutovať poviem dlho, ale to, čo pozorujeme, je to, že tie stavy pacientov biologicky z pohľadu imunitného dozoru pripomínajú oslabenie, respektíve vymiznutie imunitného dozoru u pacientov, u tých, ktorí boli infikovaní vírusom HIV. Zatiaľ, čo zrútenie HIV u tých pozitívnych pacientov prichádza relatívne neskoro, a to je hlavne teraz toho času vďaka terapii, u pacientoch očkovaných, ktorí boli očkovaní proti covidu, imunitný dozor zlyháva pomerne rýchlo. Stav pripomína presne tie prvé prípady v 80. rokoch minulého storočia, keď nebola známa súčasná anti-HIV terapia. Tie prvé prípady vyššie popísaných onkologických ochorení sa objavili pomerne skoro. To znamená, že už mesiace po očkovaní, a toto je jednoznačne, ja to hovorím tak trošku v úvodzovkách, experimentálny fakt. V čase ich objavenia sa predpokladalo, že išlo o zanedbanie medicínskej starostlivosti počas covidu. Všetci viete, aká tá situácia bola, nemocnice preplnené inými pacientami, takí, ktorí mali sa dostať na štandardné vyšetrenia, sa tam nedostávali, prípadne na operačné zákroky. Čiže toto sa dávalo ako keby dohromady, že sa tá zdravotná starostlivosť u onkologických pacientov ako keby zanedbala. Ale treba zdôrazniť, že o presnom mechanizme je možné zatiaľ len hypotetizovať, čo vysvetlím ešte trošku neskôr. Po B je to iniciácia maligného nádoru, ktorý je malignejší a zhubnejší a agresívnejší ako doteraz popisovaný typ nádoru. To sme spovorili, že rýchlo zrastú, rýchly vznik metastáz, metastázy v atypických miestach a dokonca ešte aj rezistencia na podávanú optimálnu liečbu. Inými slovami, to biologické správanie sa nádoru, ktoré je tým, čo som spomínal vyššie, že rýchlosť, metastázy a tak ďalej, je jednoznačne, ale musí byť jednoznačne spôsobené genetickými a epigenetickými zmenami na úrovni bunky. Z pohľadu experimentálne, podotýkam, onkológie majú tieto nádory isté vlastnosti, ktoré ich ženú rásť, ktoré metastázov a pri ktorých je od začiatku prítomná rezistencia, ktorá pri terapii štandardných nádorov, teda také, aké sme mali možnosť sledovať doteraz, vzniká až pomerne skoro. A znova tá klauzula, že o presnom mechanizme je možné len hypotetizovať. Je to tak. Stretávame sa s fenoménom, ktorým sme sa v modernej onkológii doteraz nestretli. Čo vlastne potrebujem vedieť? Alebo čo potrebujeme urobiť? Je potrebné systematicky registrovať takýchto pacientov, dáta zverejniť a dáta neustále doplňať. To, čo som spomínal predtým, a možno to bude aj v nejakej diskusii, tak títo pacienti sú ako keby zaznávaní. Ku mne sa dostali vďaka tomu, že sa na mňa obracajú rodičia, opakujem, rodičia už plnoletých svojich detí. Čiže ako keby to z tej literatúry alebo z povedomia vymizlo. Po druhé, je potrebné zistiť, čo sa vo vakcínach, ktorými sa očkovalo, naozaj nachádza. Čiže veľkosť mRNA, prítomnosť krátších fragmentov, prítomnosť DNA, prítomnosť bielkovín, polyetylenglykol, koľko, aký polyetylenglykol a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň je potrebné zistiť, čo sa u očkovaných v ich organizme takisto nachádza. Čiže tzv. Produkty vakcinácie. Rozberme si to ďalej. A tá otázka je v podstate kardinálna. Bolo pri očkovaní o vakcíne do organizmu človeka podané to, čo je v tej vakcíne, bolo deklarované, že sa nachádza? Čo robí tá tzv. Stabilizovaná mRNA vakcíny v organizme človeka v jeho bunkách? Pretože je to stabilizovaná, tam sa menil mRNA v uráciu, sa menil na pseudouráciu alebo pseudouridín, ako to, čo zoberiete ako základ chemický. Táto mRNK sa degraduje, prepisuje sa prípadne aj čiastočne do ľudského genómu.
bola publikovaná práca v roku 2021, ktorej princípy autor bol Richard Pomeranč a tam ukázal, že každá bunka ľudského organizmu obsahuje polymerázu theta, ktorá je dokonca rovnako silná alebo rovnako účinná pri prepise RNK do DNK, ako je RNK reverzná transkriptáza vírusu HIV. Čiže to je experimentálny fakt, ktorý sa by som povedal, ako keby zanedbáva, alebo vôbec netušíme, čo sa bude ďalej diať. A ďalšia vec, tá mRNK sa samozrejme, vo vakcíne podaná, sa musí degradovať, ale vznikajú isté degradačné produkty. Je ich veľa? Aké sú? Čo sa s nimi vlastne počas ich degradácie v ľudskom organizme udeje? Odpovedne nevieme. Teraz tá vakcína obsahovala mRNK, ktorá mala kódovať proteín S. Všetci vieme, že proteín S je jeden v podstate toxín. A čo robí v organizme tento toxín, respektíve jeho fragmenty v ľudskom organizme? Bola práca, bola publikovaná pomerne nedávno, čiže asi zhruba pred rokom, kde sa hovorí o tzv. Spikeopatii. To znamená, že o patológii tohto samotného S-proteínu. Je to prehľad, ale časť tých záverov sú takisto relatívne hypotetické a takisto ich chýba akési, by som povedal, laboratórne pokrytie. A po to štvrté, teraz ako vyzerá genetická mapa nádorov. Pretože tie nádory sa správajú tak, ako som spomínal, rastú pomerne rýchlo masívne metastázujú a pomerne veľmi rýchlo a veľmi skoro, v podstate na začiatku terapie sa stávajú rezistentné na štandardnú liečbu. Aby ste ma nechápali zle, štandardná liečba existuje istý som povedal, guideline, čo sa na ktorý nádor má, aká chemoterapia, poťažmo chemoimunoterapia používať. A tieto nádory samozrejme sú liečené optimálnym prístupom, optimálnou terapiou. A napriek tomu sa tá rezistencia, však bol ten príklad tej mladej ženy, napriek tej optimálnej liečbe, tak ten nádor si ako keby sú doslova nevšíma. Pričom karcinom prsníka patrí medzi skupinu relatívne veľmi slušne nádorov, ktoré sú relatívne slušne citlivé na chemoterapiu. Na záver by som chcel zdôrazniť takúto vec, alebo zhrnúť takto. Incidencia onkologických ochorení typu mladší, nádory biologicky aktívnejšie, rýchly priebeh po očkovaní proti covidu je experimentálny fakt. Tu som vybral jednu z prácu, ktorá je tu citovaná, ktorá hovorí o bazaloidnom karcinome pre tých, ktorí sa nezaoberajú onkológiou, však to je samozrejme, treba vysvetliť. Bazaloidný karcinom je v podstate relatívne benigný nádor kože, ktorý keď sa operatívne odstráni, tak síce recidivuje, ale recidivuje rok, 2, niekoho 4 roky. Nespráva sa tak, ako bolo popísané presne v tomto prípade. Ja som tam nepripojil obrázky, pretože tie obrázky sú, by som povedal, tak istým spôsobom pre profesionálov, nie sú veľmi určené pre laikov, ale to, čo treba zdôrazniť, je ďalšia vec, že takýchto reportov je v obyčajnej literatúre a bežnej literatúre veľmi málo. Vyzerá to tak, ako keby, ja nechcem samozrejme ako obrazne povedať konšpirovať, ale ako keby takéto prístupy alebo takéto popisy jednoducho boli odmietnuté na publikáciu. To terminus technicus, mladší, nádory biologické akty, rýchly projekt, to nie je moje vyjadrenie, to je vyjadrenie od môjho konkrétneho kolegu takisto a od kolegov, ktorými sa o takýchto veciach nazvime to tak, rozprávame. Čiže ten názor tohto typu oficiálny nie je ako keby, by som povedal, prípustný. Ďalej, ide o mechanizmus tohto fenoménu. Čiže výskyt onkologického ochorenia v nižších vekových skupinách je nechcem povedať to slovo absurdné, ale je veľmi zvláštne. Že ja mám teda 40-ročnú prax a vždy sme boli zvyknutí, ja nie som teda detský onkológ, ale vždy sme boli zvyknutí, že sa chodili rozprávať a vypytovať na pacientov ich deti, teda na svojich rodičov.
Teraz je to, tá situácia pri týchto nádoroch v zásade zmenila. Sú to práve rodičia, ktorí sa idú spýtovať, čo majú robiť opakujem so svojimi plnoletými, čiže nie detskými pacientami, ale plnoletými deťmi a ako sa tie deti majú v podstate liečiť. A sú to práve bohužiaľ rodičia, ktorí tieto svoje deti aj pochovávajú. A mechanizmus teda nie je známy. To znamená, že my ako keby chodíme okolo toho celého problému, fenoménu ako mačka okolo horúcej kaše. Je podľa môjho názoru a je nevyhnutné zahájiť seriózny laboratórny výskum v tejto oblasti. Tie domnienky a hypotézy, ktoré prezentujeme, môžu síce pomôcť v smere bádania a na smer, ale pacientom a tým chorým pacientom bohužiaľ nedokážu pomôcť. Tým pomôžu len získané jednoznačné experimentálne dáta, ktoré toho času bohužiaľ nemáme. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Velice děkujeme za vaše vystoupení, i když takhle na dálku. A moc děkujeme, že jste si udělal čas. A ja ďakujem.